Tradičný pestrý program na privítanie prvých návštevníkov v sezóne nebude ani tento rok výnimkou. Stačí si nájsť v poslednú aprílovú nedelu popoludní časť a prísť si zadarmo, respektíve za dobrovoľné vstupné pozrieť pevnosť nad starou ľubovňou. Zmenilo sa veľa vecí, máme pripravené nové expozície, niektoré časti hradu sú obnovené, Prerobili sa niektoré časti hradu, aby boli schodnejšie pre návštevníkov, ale to všetko si myslím, že je najlepšie vidieť priamo na hrade. Do hradnej kaplnky sa vráti zreštaurovaný oltár, posledný Antonka Paduánskeho, ktoré financovanie podporili a reštaurovanie finančne podporilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky a veľvyslanec Tajvanu David Naniang Lee. Ťahákom letnej turistickej sezóny bude aj zaujímavá výstava z Čiech o historických pokrývkach hlavy. Budú tam klobúky, uniformy, helmy. A čo je takou zaujímavosťou, že tam budú aj pokrývky hlavy, v respektíve klobúky slávnych osobností európskych dejín. Nám sa podarilo z Prahy zabezpečiť napríklad admirálsky klobúk nášho cisára rakúska horska Františka Jozefa I. Bude tam klobúk Tomáša Garika Masarika, Eduarda Beneša. Bude tam niekoľko pokrývek hlavy Milana Rastislava Štefánika. Počas slávnostného otvorenia hradných brán toho bude pre návštevníkov pripraveného, ale ďaleko viac. Kto príde, ten určite neolutuje. Bohatá bude aj celá tohtoročná sezóna na Ľubovňanskom hrade, kde nebudú chýbať tradičné hradné slávnosti, rôzne historické ukážky či večerné vystúpenia a koncerty vážnej hudby. Počas najbližších mesiacov si tu budú môcť návštevníci vychutnať aj niečo z iného súdka. Lenka Filipová by nám mohla pomôcť trošku zjemniť kamenné múry svojim spevom, ale zase ani Pavol e, Hamel není zlý. Na svoje si teda na tomto mieste príde každý. Stačí si len z pestrej ponuky vybrať.